akčná megahviezda Tom Cruise jednoducho musí poznať recept proti starnutiu. Ten možno obsahuje múku, biely cukor, vanilku a kokosový extrakt. Začiatkom každej vianočnej sezóny totiž rozposiela svojim priateľom a kolegom chutný darček. Je ním kokosová torta s bielou čokoládou. V priebehu rokov nakúpil v kalifornickej pekárni Don's Bakery už stovky koláčov. Niektoré dokonca necháva doručiť mimo Spojených štátov vo svojom súkromnom lietadle. Moja spolupráca s Tomom Cruiseom vznikla náhodne. Herečka Diane Keaton a Cruiseova vtedajšia manželka Katie Holmes spolu nakrúcali film. Obe ženy tvrdili, že poznajú najlepšie miesto na tortu. Tak si nechali poslať ich obľúbené torty na nakrúcanie filmu. A práve Diane Keatonová prišla z mojej pekárne. Tom Cruise potom otestoval obe torty, aby vybral moju kokosovú tortu ako víťaza. Odvtedy už roky každé Vianoce posiela moju tortu priateľom z osobného zoznamu. Vďaka nemu moja pekárne Káreň prežila posledné náročné roky, ktorými sme si všetci prešli. Aké mená sa teda nachádzajú na Tomovom zozname poslušných hercov? Sú medzi nimi napríklad Tom Hanks, Angela Bassett, John Hamm alebo Kristen Dunst, ktorá v rozhovore pre Grahama Nortona povedala, že je to jeden z najlepších koláčov, ako kedy ochutnala. Čo je tajomstvo vašej torty? Prečo ju ľudia majú tak radi? Torta je vyrobená s láskou a dobrými úmyslami. A koľko kusov si Tom Cruise vždy objedná? Okolo 200 do 300 kusov počas vianočného obdobia. Karen Doan tortu prvýkrát upiekla, keď svoju pekáreň otvorila v roku 1984. Rodinný podnik ju popisuje ako kokosovú tortu s kúskami bielej čokolády, pokrytú vrstvou tvarohovej polévy a kopsom strúhaného kokosu. Tento koláč fakt dobre chučí. Majiteľ Eric Doan sa podelil so mňou o spomienku, ktorú má na jeho mamu. Tom Cruise zavolal mojej mame v posledný týždeň jej života do nemocnice. Správal sa ako pravý gentleman, ale stále sa cítim veľmi čudno takto o ňom rozprávať, lebo som ho osobne nikdy nestretol. Ale to, čo urobil pre moju mamu, že jej zavolal a 20 minút sa rozprávali moja mama a Tom Cruise, to znamenalo veľmi veľa pre moju mamu, ale aj pre našu celú rodinu. A koľko by ste za túto tortu v Los Angeles zaplatili? V Don's Bakery sa predáva za vysokých 125 amerických dolárov.